Priatelia, týždeň za nami a sme tu s ďalším vydaním Relácie veci verejné. No, tento týždeň sa chcem venovať dvom udalostiam. Obe sú v zásade z nášho hľadiska pozitívne. Tá prvá je krach operácie Modrá koalícia, alebo Miro Kolár vymenil Dzurindu za Hegera. A druhá je, že proces spájania národných a ľavicových síl zdá sa môže pokračovať a nestroskotal a je šanca, že z toho niečo bude. Vysvetlím potom aj rôzne výhrady a rôzne informácie ohľadne toho, ako ľudia hovoria, že očakávajú nerealistické veci od politikov. A samozrejme, ja neakceptujem také tie, že zomrem na krásu, lebo politika je taká, aká je a musí sa nejakým spôsobom robiť. Poďme ale k tej prvej časti. No, dal som aj status tento týždeň a ja osobne pokladám za najzásadnejšiu, najdôležitejšiu udalosť týždňa práve túto skutočnosť, že 2 intrigány sa pustili do seba a išlo to, kto koho dobehne, a skončilo to zatiaľ tak, že najlepšie ako možné, preto lebo Dzurinda odchádza z Modrej koalície, ale chce, aby sa premenovala. Ani neodchádza do minulosti, teda ja verím, že odchádza, ale on si myslí, že neodchádza do minulosti, lebo miesto Modrej koalície chce urobiť nejaký projekt Modrý a vraj možno budú začať zbierať podpisy. A tretia vec, ktorá je veľmi dôležitá, je, že ešte skúšajú z KDH rokovať, aj keď KDH jasne povedalo, že pôjde sama, ale ako chodil taký ten trip po tých médiách, tak začal hovoriť niečo, že no, ale áno, boli nejaké vyhlásenia, že pôjdu sami, ale ja to vidím akože celkom zaujímavo a celkom nádejne a neviem ako. No, samozrejme, že Dzurindovi sa nedá veriť, ale no, čo už. Jednoducho uvidíme, budeme komentovať, keď to bude jasné. Samozrejme, vyjadrím sa aj k Barankovej strane. Ešte jednu vec na začiatku, čo som chcel, možno som to tak chvíľku zabudol, keď hovorím teraz o psách, ale vlastne ešte som sa nezačal zaoberať tými témami, takže ešte raz veľmi pekne vám ďakujem za tie zdieľanie, vyhľadávanie mien a podobne, za ten, nazvime to, boj proti shadow banu. Oproti najväčšiemu poklesu ste to vytiahli od 32 tisíc. Čiže vďaka vám, miesto 41 tisíc ľudí, ktorí automaticky by to dostali a pozreli, tak nejakých 72 tisíc ľudí si to pozrelo. Čiže je to veľmi dôležité. Vaša práca má zmysel. Prosím vás, ak chcete, aby toto video bolo v odkazoch, aby toto video doporúčali iné videá, tak robte to, čo ste robili doteraz. To znamená, dajte do vyhľadávača aj viackrát za deň a potom možno ešte aj cez týždeň. Má to zmysel. No, a teraz poďme teda k tomu, čo sa stalo. Takže Miro Kolár a Dzurinda podpísali také nejaké memorandum. Už si samozrejme delili toho povestného medveďa, ktorý behal po horách, teda parcelovali si jeho kožu. A boli tam také rôzne veci. Zatiaľ to bolo tak, že Kolár mal byť teda predsedom, ale v podstate všetky rokovania mal riešiť taká nová funkcia, že nejaký koordinátor pre vyjednávanie Dzurinda. Ľuboš Schwarzbacher mal byť podpredseda a ešte nejakých ďalších ľudí. Polovica ľudí v tom predsedníctve, bo v podpredsedov mali byť ľudia od Dzurindu. A vlastne skôr alebo neskôr by nejakým spôsobom pravdepodobne prevzal. Zase, no, čo je Miro Kolár? No, v najlepšom prípade politická molekula, ktorá má jeden benefit, alebo teda jeden väčší, druhý menší. Ten väčší je, že má peniaze za hlasy vo voľbách, ktoré zdieľil po spolu, však teda koalícia PS spolu, teraz neviem, či išli
jednak jednej alebo ja neviem, z dvoch tretín išlo progresívcom, tretinu spolu, ale aj tak, keďže mali skoro 7%, to nie sú malé prostriedky. No a druhá vec, jednoducho mal zaregistrovanú stranu, nebolo treba 10 000 podpisov, mohla sa premenovať a tak ďalej a tak ďalej. No a čo sa teda stalo? Stalo sa to, že prišiel jeden prieskum, druhý, tretí a tá veľká hviezda, tá politický zombík, známa to gorila, sa ukázalo, že iba 1,4, 1,8, max okolo 2% dáva ako keby Dzurindové meno tej strane. Z ľudí, ktorí pritiahol, to sú že úplne nuly, ktorých nikto nepozná. Aj nejaký jeho hovorca, Schausbacher, alebo čo, dcerušku si tam ťahal. Deti skrachovaných politikov, no úplne že nula, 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 nič. Ale napriek tomu, niektorí komentátori, to som sa veľmi pobavil, povedali, no dobré, ale však spolu malo tak pol a teraz okolo dvoch, však on zo štvornásobil. Áno, násobenie nulou je nula. A keď tak nie úplná nula, keď k politickej molekule sa pridá politická makromolekula, no tak je to troška väčšie, je to 4-krát toľko, ale aj tak ďaleko, ďaleko pod 3% a tak ďalej, o 5 ani nehovoriac. Plus obrovský terč, možnosť likvidovať, strieľať, ostreľovať a tak ďalej, a tak ďalej. No. Strašne ma potom pobavili aj tie také reči, že no ale, bože, oni chcú v podstate... Aha, že či je Miro Kolár modrý? No tak on bol prezident Inštitútu pre verejné otázky, alebo to je programový riaditeľ, bol šéf rady RTVS. Vždycky poslušne slúžil, či už Rybníčkovi, alebo teda modrým silám. Nebol síce politik, ale vždycky sa tak obšmietal okolo nich. Až keď to všetko krachlo, tak to skúsil v tom Hlohovci, tam teda dvakrát bol zvolený za primátora. Ale teda to bol vždycky do kosti modrý, úplne, že akože len nebol v politike, tak keď toto hovoril Dzurinda, tak som sa veľmi, veľmi bavil, ale však čo už od Dzurindu nič dobré, ani spravodlivé, ani pravdivé nemôžete čakať. Takže keď čakáte, tak naozaj to nemáte v hlave celkom v poriadku, ale však v poriadku. No, ďalšia vec, čo sa vlastne stalo? Teda keď boli tie prieskumy, neboli 5+, ani 4,8, ani 4,5, ani 4,1, ale 1,4, 1,8, 2,0, tak si Korolár povedal, no toto nie je dobrý kôň, akože troška sme precenili ten sentiment, ten spomienkový optimizmus a musíme teda ísť do... Iné, akože, a teraz to som sa strašne pobavil, že áčkoví politici, hej, tak to, čo je partiový tovar, to, čo sú úplne že vymetenci, tí, čo sú hlboko osobne spolu zodpovední za tento marazmus, tí, čo predstavujú absolútny diletantizmus v politike, tak toto sú že áčkoví politici, samozrejme hlavne duo Heger Naď, mimochodom Naď, on je veľká hviezda v Indii, lebo však tisíce ľudí mu hlasovalo v Markíze, všetko to boli indickí voliči, indickí fanúšikovia, tam má strašne veľký fanklub. Ak by niekto náhodou nechápal, o čom hovorím, tak minulý týždeň bola debatka na Markíze a tam vždycky, keď niekto príde od Oľano, tak má tak 10-20%. Teraz naopak to bolo, hej, že Blanár 80%, Jarko Naď, takýto mega sympaťák. A potom predsa len nedalo im to a zistili, že čo? A zistili, že naklikalo sa tam tisícky hlasovaní z Indie. Takže, viete, Indovia, Jarko Naď je tak neskutočný, samozrejme kúpený, však to už, ako keby niekto nechápal, tak je to úplne jasné. Jarko Naď je tak neskutočne známy, on nie je, že v Európe, on je v Indii veľká hviezda, normálne turbán a všetko, ideme. No, dobre. Takže takýmito trapnými a transparentne definovanými podvodmi oni riešia svoju politiku. Miesto toho, aby okamžite odišli preč, tak akože
chcú tam byť za každú cenu. Za každú cenu, aj za cenu tak nekonečne trapných podvodov. No a teraz poďme k tomu, že aké myšlienkové pochody pravdepodobne boli u Mira Kolára. Tak on si dovolil vyjednávať s Hegerom, teda tzv. Ačkovými politikmi, lebo naozaj ten plankton, tá makromolekula, povedzme, že Dzurinda je úplne že mimo. A však on by tako, že nech tam aj on je, však dobre, skoro z nuly dal štvornásobok nuly, čiže z 0,5% okolo 2. No ale to už nedokázal zniesť Miki Dzurinda. Jednak teda jeho pozícia vyjednávača a integrátora bola odstavená na vedľajšiu koľaj. A jednak si Miro Kolár také nič, taká molekula začal sa správať ako naozajstný predseda. No a prečo si Miro Kolár dovolil toto urobiť voči Dzurindovi? No kvôli dvom veciam. Teda hlboko pod jeho očakávaniami bol zisk Mikiho Dzurindu. No a potom si stále uvedom, že kľúč od miešačky má on. On je štatutár strany. On je predseda Modrej koalície, nie Dzurinda. To znamená, on môže pripisovať ľudí na kandidátky, on podpisuje všetky dohody, zmluvy a tak ďalej. Zlučovať si s ním nebude teda. No a teraz si povedzme, že samozrejme okamžite ťažké hejty. Ani len takú vec, že zavolať, že normálne bola teda tá mimoriadna schôdza a teraz novinári volajú Kolárovi, že ako Dzurinda sa trhá, projekt zlučovania neprejde. Zblúdili blúdny Holandian, Jarko Naď a samozrejme Heger chodia hore dolu a vymýšľajú, neviem už čo navymýšľajú. A on s nimi teda rokuje. A zrazu teraz Dzurinda, ktorý túto diletantskú vládu do bezvedomia adoroval, tak zrazu, že nová generácia, on je nová generácia, hej, z našu krajinu zachráni nová generácia politikov. Samozrejme, potvrdzujem, ale nie je taký, ako si ty, Miki Dzurinda, akože ty, keď si nový politik, ďakujem pekne, ale tie super nuly za tebou, tak to teda určite nebudú tí, ktorí to zachránia. A samozrejme, ani Jarko Naď to nebude. No, takže, čo je pre nás veľmi dôležité a veľmi potešujúce? Veľmi dôležité a veľmi potešujúce je to, že šanca, že Modrá koalícia bude mať nejaký výraznejší úspech, sa limitne blíže nula. Mimochodom teda akože oni sa ešte premenuje, čiže Spolu, Modrá koalícia, a teraz keďže Modrí tam dali to meno, tak to vlastne, ak budú seriózni ľudia, tak musia zase to premenovať, neviem na čo. No, ja by som teda hneď vedel, že chránená politická dielňa pre poškodených a partiových politikov. Troška dlhý názov, ale presne vystihuje to, čo táto skvadra, táto partia bude mať znamenať. No, a aký je najideálnejší model? Najideálnejší model je, že teda bude to, čo teda, keď tam príde Heger Naď, neviem ako to nazvu, bohužiaľ obávam sa, že partiové tovar pre poškodených politikov si nedajú do názvu, aj keď toto bolo úplne že najpresnejšie, ale povedzme, že tento subjekt, bývalá Modrá koalícia, nejak premenovaná. Potom ideálne, že naškrabu 10 000 hlasov a budú Modrí, akože Dzurindová skvadra. Zase, keď okolo 2% by stiahli, alebo 1,5%, aj to je dobré. No, potom KDH, verím a dúfam, že takú sprostosť dať si druhýkrát zlikvidovať stranu Dzurindom neurobia. A ono ten majerský taký spomalený, taký akože dosť pomalšie mu to myslí aj všetko, ale to je niekedy dobré, že sa hrnie do všetkého, lebo chvála Bohu, tak je šanca, že to neskončí úplne katastrofálne. Ale akože pravdu povedať, ja stále verím, že teda ešte môžu to dať pod 5 a teda do tretice hat-trick by bolo fajn. Preto lebo, a to je to podstatné, ten Matovičov plán, že tá Hegerová skvadra bude oslabovať Sasku progresívcov, sa ukazuje, že nie. Že ona bude oslabovať KDH-kov a Oľanákov.
Oľano 1, Oľano 2. Takže úplný mega bonus. Oslabí tak Oľano, že padne. Oľano 2 sa nedostane. KDH udržia mimo parlament. No a dobre, budú mať po 2%, po 4%. Jedný, druhý, úplne ideálne. Si predstav, I have a dream. Mám taký sen, že bude parlament bez Oľana jednotky, bez Oľana dvojky, bez Zurindu, bez KDH-kov. Krásny svet. Takže toto tu je veľmi dobrá vec a som veľmi rád, že ega niekedy môžu byť pozitívne, ako hypertrofované ega. Samozrejme len ako nezamýšľaný vedľajší produkt. No. A teraz poďme ešte k druhej veci. A ono to vlastne súvisí. Tak ako mnohí som sa ja dozvedel, že Jan Baránek zaklada stranu, nejaký akože v podstate štandardnú, konzervatívnu, príčetnú, teda pre ľudí, ktorí majú zdravý rozum, niečo také, aj má byť v tom názve. Čo by bolo fajn, ak by, a to je to podstatné, bolo dosť času, dosť financií, ľudia by poznali aj tých iných ľudí a naozaj by to malo šancu dať 5+. Ale dovolte mi, aby som bol skeptický a jednak už len ten zber podpisov nie je vôbec ľahká vec. Povedzme, že to nejak dajú. O ľuďoch, ktorí tam majú byť, tak hovoril, že dekan profesor Šafín. Troška ma to prekvapilo, lebo to je pravoslavný teológ. Samozrejme v svojich kruhoch známy človek, ale celoslovenský asi veľmi nie. Potom bývalý sudca ústavného súdu Drgonec, však v poriadku, ten chodí teraz. A ešte doktor Hrušovský tu všim a ešte nejakí ďalší ľudia. Však dobre, bude to možno celkom zaujímavá skvadra, ale naozaj teraz nie je doba na to, aby sa takto riskovalo. Získa 2,5-3,5% a čo potom? Ďalšie strany, respektíve ďalšie hlasy prepadnú. Preto jasné, teraz mi budú niektorí, a čo, podsúvam, určite to bude na... No dobre, žite si v svojom svete, neviete si predstaviť, aké ťažké získať 5%. Ak si myslíte, že to je také jednoduché, tak akože sorry, ale tie také silácké reči som, tak by som povedal, tomu projektu by som prial aj prajem, ak by som vedel, že dajú 5+. Ale nemôžem to povedať. Samozrejme, že nie je to nikde v prieskumoch. Samozrejme, Jan Baránek teraz ako poli skončil. Je jasné, že nemôže robiť prieskumy, keď sám je aktérom, lebo okamžite by to bol ale že brutálny konflikt záujmov. Takže zarezal svoje zamestnanie za svoje povolanie. Škoda, lebo Polis dával niekedy celkom dobré veci a vedeli vyvažovať a človek si mohol pozrieť niektoré trendy. Takže som veľmi rozpačitý. Samozrejme, viem si predstaviť, ako toto nejakým spôsobom vyriešiť, len neviem, či to bude realistické. A teraz k tej ďalšej pozitívnej veci. Už minulý týždeň som hovoril niečo v tom zmysle, že malo byť prvé rokovanie tých malých strán s SNS-kou, bolo tento týždeň. A nemôžem hovoriť detaily a podrobnosti, ale aspoň taký základný headline, takú základnú ideu alebo taký základné posolstvo, ktoré z toho hada môžem dať, je, že to vyzerá nádejné. Tá ponuka, ktorá prišla zo strany SNS-ky, je, myslím, že férová. Rozhodne sa to neskončilo tak, že by sa zdvihli od stolu, odišli preč. Naopak, ja si myslím, že teraz v stranách budú o tom diskutovať. A ak sa stane to, ako je to zamýšľané, to znamená, že SNS-ka urobí otvorenú kandidátku, nie koalíciu, otvorenú kandidátku, tak ako to bolo, že Oľano, Kresťanská únia, Nová, Zmena z dola, čiže tam budú 4 názvy za tou stranou, tak bude to samozrejme umožňovať udržanie identity jednotlivých strán. Zároveň bude môcť sa, by som povedal, koncentrovať voličské jadro tých strán v prospech tejto otvorenej kandidátky. A
Samozrejme, ja si uvedomujem veľa úskalí. Jednak teda, áno, ega aktérov sú, aké sú. A či to vydrží až do volieb, alebo do uzatváranej kandidátok, neviem. Ale pokiaľ bude v mojich silách robiť niečo, aby sa to udržalo, tak budem to robiť argumentačne, radami, všetkým možným, preto lebo je to veľmi potrebné. Prečo je to potrebné? Preto lebo máme tri v zásade parlamentné strany opozičné, ktoré tam prejdú. To je Hlas, Smer, Republika. Nedá sa nič urobiť z SNS a teraz mi to začnete hejteri, že a ona určite bude. Nebude. Nebude. Jednoducho, keď si zoberete dvojročné prieskumy, ani v jednom neboli, možno v jednom mali 5 a inak sú tak stále okolo od 2 niečo, dokonca 1,7 do maximálne 3 niečo. Nevylučujem, že dajú 3% na štátnu prémiu a že tým pádom ďalšie 4 roky Kotleba sa bude hrať na predsedu. A s tým sa nedá nič robiť, preto lebo, ako som vravel, nikto sa s ním nechce spojiť, alebo keď tak úplne nejaký marginál, neviem o tom. A áno, prepadnú, keď pri 3% 5 mandátov, ktoré bude chýbať opozícii. To isté hrozilo pri Dankovi, ak by išiel sám. Ak tam bude blok týchto strán, minimálne najdôležitejšia z nich je Národná koalícia, kde Huliak urobil veľmi slušný výsledok v župných voľbách. Bol tretí v župe a tuším Banskobystrickej, je starosta Očovej. Tuším 28 tisíc hlasov dal v jednom kraji, čiže má zázemie. Tak ak dneska má 80 tisíc povedzme hlasov SNS-ka, ďalších 30 by dala Národná koalícia, to už je 110. A na to by bola strana v parlamente treba podľa výšky účasti vo voľbách 125, 130, 135 tisíc hlasov. Takže je to možné. Úplne možné a veľmi pravdepodobné bolo, ak by sa do tohto bloku dala aj tá Baranková strana. Ja viem, že bude ťažké. Ja viem a rozprával som sa aj dneska s ich ľuďmi. Danko, toto, tamto a teraz, viete, ja viem, že sú ľudia, ktorí hlavne teda znútra SNS-ky odišli a povedia nikdy a za žiadnych okolností. Ale ja sa pýtam, keď mal tú sebareflexiu a uvedomil si, že keď pôjde sám, tak dá 3+ a ďalšie 4 roky bude mať príspevok a bude robiť si tlačovky a neviem čo. Ale povie, pochopil to aspoň, že takto to nepôjde a že musí teda sa podeliť o moc, podeliť o miesto na kandidátke. Ako, tak je to minimálna sebareflexia. Vy, viete, títo kritici tohto spájania, tak to je také krásne, také príslovie, alebo ono, že oni zomrú na krásu. Že ako, keď to nie je úplne že dokonalý človek, a vy nemôžete mať v politike ambície, očakávať od politikov, že bude dokonalý. Mali by ste ako bonus povedať, že niekto má sebareflexiu, uvedomuje si svoju situáciu a chce s tým niečo robiť aj na základe nejakých ústupkov. Takže ak teda by sa ešte podarilo, že by do tohto bloku išla aj Baranková strana, vtedy si myslím, že je pozitívna vec, že išiel do toho, že a prinesie zase nejaké osobnosti, že bude prítomný a viditeľný tiež v kampani a že sa neprepadnú tie hlasy. Katastrofa by bola, ak to prepadne, ak povedzme ten blok Baranek, SNS-ka, tie malé strany, ktoré budú na kandidátke, dajú spolu 8-9%, možno 7-8, to je 14 mandátov. 14 mandátov prepadne, plus ďalších 5, ktoré je Kotleba. To je 20 mandátov. Alebo 19, to je 1, 19, 20. To je strašne veľa. Viete, čo je 20 mandátov? To je stredne silná strana. A toto hrozí. Viete, my si môžeme medliť ruky, že chránená dielňa pre pokleslých politikov typu Nadia, Šeligu a tak ďalej, že prepadne. Ale to isté hrozí aj na našej strane. A preto skúste rozmýšľať racionálne. Skúste nezomierať na krásu, že Danko nikdy... A teraz akože ja som bol tvrdý kritik, aj samozrejme stále si myslím, že urobil veľa chýb. Ale dajte šancu, keď niekto,
ktorý možno aj pochybil, sa snaží to napraviť. Takže aj som čítal minulý týždeň už v tých komentároch také veci, že chcel som voliť republiku, ale keď sa urobí blok, tak budem SNS a podobne. Viete, z SNS je aj oveľa, by som povedal, jednoduchšia práca, čo sa týka spájania v koalícii. Viem, že Pellegrini bude sa veľmi krútiť ohľadne republiky. S SNS-kou by to až taký problém nebol. Hej. Ale o to nejde. My, viete, čo ešte dokonca, o čo sa môže hrať? Že keby naozaj tieto 4 strany boli a že povedzme ten blok by mal 7%, tak my tu máme možno až ústavnú väčšinu, ktorú sme si naozaj nemysleli, že môžeme niekedy tie 4 strany. A môžeme rôzne akože veľmi zlé veci, ktoré sú dneska dať. Napríklad to, že jeden volebný obvod. A keď to všetci hovoria, že niekedy v budúcnosti, že teda bližšie k voličom a tak ďalej. Teraz je to zabité, zacementované. A ani v najoptimistickejších snoch som si nemyslel, že hneď ako rok potom sa, čo padla jedna ústavná väčšina a teda vďaka vydieraniu Matoviča sa zafixovalo do ústavy jeden volebný obvod a pomerný systém, takže sa to bude môcť odblokovať, lebo viete, ako často sa stáva ústavná väčšina? Dvakrát v dejinách Slovenska od roku 93, v 98 a v 2020. Rozostup bol 22 rokov. Bolo by úplne magické, ak by sme nemuseli ďalších 22 rokov čakať na ústavnú väčšinu, ktorá by mohla niečo urobiť s tým, že by mohli byť bližšie k vám politici, že by povedzme v okresoch ste si mohli, že by bol zmiešaný volebný systém. Alebo niečo, čoho sa ale že strašne bojí Matovič. Pretože potom svojich poslancov, ktorých pozbieral na schodoch, by nemohol tak ľahko pozbierať. A skončilo by to teda oveľa iným spôsobom. A osobnosti, vy by ste si mohli niekedy v budúcnosti, keď bola ústavná väčšina, povedať, toto je náš poslanec za náš okres. Alebo náš volebný okres. Dobre, priatelia, takže toľko, samozrejme, mnohé ešte ďalšie veci by boli. Samozrejme, že som sledoval tie demonstrácie, a tie pochody za mier, ale takisto k akože kauza Jančkárova by som sa mohol, ale nechcem ísť do veci, ktoré sú možno, ne že marginálne, ale nie až tak podstatné, ako to, ako sa formuje vlastne tie sila zbraní tesne pred voľbami. Takže toto som pokladal za najpodstatnejšie veci. Prosím vás, píšte, zdieľajte, lajkujte, dávajte si odber, je to veľmi dôležité. Preposielajte ľuďom, ktorí si to nevedia dať. Budem to čítať, som zvedavý, ako vy tieto veci vidíte. Uvedomte si, že politiku nerobia dokonalí ľudia. Musíte mať reálne očakávanie od nich. A ak urobia niečo racionálne a troška zapru svoje ego, tak to treba oceniť. Toľko teda zatiaľ, dovidenia, do počutia.